vybral som si tento sektor za to, že ma baví obrábanie ocele. Proste môžeme tu frézovať, vrtať, môžeme si vyrobiť čes, čiže si nakreslíme na papier z tej ocele. Ľúbi sa mi tu to, že môžeme tu, proste máme viacej praxe ako teórie a môžeme proste vidieť tých starších ľudí, ako robia na tých strojoch obrábacích a môžeme sa to od nich naučiť.